Súhrn udalostí herného týždňa za 6 minút? Áno, je to možné, s reláciou v kocke. Vždy nás poteší, keď môžeme informovať o zaujímavých herných tituloch, ktoré pochádzajú zo Slovenska. Za herným titulom Artificial stojí Ondrej Angelovič, a to úplne sám. Je to logická hra z pohľadu prvej osoby založená na fyzikálnych hádankách, platformingu a interakcii s prostredím. Hra sa odohráva v nedalekej budúcnosti v podzemných dutinách ťažobnej kolónie asteroidu 2031 XT, na ktorom došlo k neočakávanej katastrofe. Hráč preberá kontrolu nad jedným z preživších a postupne sa dozvedá o tom, čo sa na asteroide stalo. Hra by mala obsahovať slovenskú aj českú lokalizáciu. Predpokladaný dátum vydania je 3. štvrťrok 2021 a pobeží na Unity. V prípade, že si chcete pozrieť ukážku momentálneho stavu hry, práve sa na ňu pozeráte. Nezastaviteľný stroj na zarábanie peňazí, ktorým GTA 5 určite je, bude aj v roku 2020 stále silným. Vydavateľ Take-Two dokonca predpovedá ešte silnejší štart GTA Online v nasledujúcom fiškálnom roku. Take-Two vidí veľkú silu v GTA Online, hlavne po veľkej Diamond Casino aktualizácii, kedy GTAčko lamalo rekordy v počte aktívnych hráčov. Zaujímavé je, že po nedávnej akcii na Epic Games Store, kedy bola táto hra k dispozícii zadarmo, sa čísla predaja neznížili. Práve naopak, poskočili ešte vyššie. GTA Online je stále silné a zdá sa, že ešte nejaký ten piatok bude. GTA 5 bude jedna z mála hier, ktorá vyjde na 3 rôzne generácie konzol. Hra svoju cestu začala ešte na konzolách PlayStation 3 a Xbox 360. Give me a hand with these bodies. Legendárny Polda 7 sa vráti aj so zberateľskou edíciou. Autori hry štúdio Zima Software ju predstavili pomocou crowdfundingovej kampane. Ako avizovali v predošlých príspevkoch, pôjde o ručne maľovanú sošku Pankráca v limitovanom počte kusov, ktorá bola vytlačená na 3D tlačiarni a precízne namaľovaná akrylovými farbami. Ak máte chuť a nejaké finančné prostriedky navyše, môžete projekt podporiť finančnou čiastkou a získať tak rôzne odmeny. Okrem sošky môžete zájsť na pizza party s vývojármi alebo nadabovať jednu z postav v hre. Záleží len na tom, koľko sa rozhodnete prispieť. Vývojári mali cieľ nastavený na 400 tisíc českých korún. Ten sa však prekonal a momentálne hra vyzbierala vyše 1 milióna korún. Ak pôjde všetko podľa plánu, vývojári by chceli hru vydať na Vianoce v roku 2021. A prozradíte nám tedy niečo o Poldovi 7? Vydavateľ hry NBA 2K21 spoločnosť Take-Two Interactive sa vyjadrila k cene hry, ktorú pred nejakým časom navýšila na $70. Vyššia cena sa bude týkať iba hry na next-gen konzoly. Odvtedy sa ale vynárajú rôzne dohady o tom, či budú next-gen hry drahšie alebo nie. Šéf Take-Two Strauss Zelnick sa pre portál Game Industry vyjadril, že zvýšenie ceny bude odrážať kvalitu titulu, ktorý budeme hrať. Ďalej hovorí, že toto zvýšenie ceny bolo ešte mierne, keďže dlhé roky sa s cenami hier nerobilo nič. Zelnick ubezpečuje, že ceny budú stanovené vždy individuálne pre každú hru. Vyššia cena teda nebude štandardom, aspoň zatiaľ. Take-Two chystá aj vydanie Grand Theft Auto 5 na next-gen konzoly. Hra by mala byť vizuálne vylepšená. Zatiaľ ale nepadlo ani slovo o tom, aká bude cena týchto vylepšených hier. Ak si k svojej novej next-gen konzole PS5 pripojíte ovládač DualShock 4 z PlayStation 4, fungovať vám bude. To ale neplatí v prípade, že s ním budete chcieť hrať tituly určené pre PS5. Táto informácia je z oficiálneho blogu PlayStation, v ktorom sa píše, že bezdrôtový ovládač DualShock 4 a ovládače vyrobené pod licenciou PlayStation budú fungovať s podporovanými PS4 hrami. Sony v odpovedi hovorí, že chcú využiť prednosti nového ovládača DualSense na hranie nových hier určených pre PS5. Na druhú stranu ostatné periférie ako volanty alebo joysticky budú s hrami na PS5 fungovať normálne. Platinové a zlaté bezdrôtové headsety budú taktiež kompatibilné s novým hardvérom. Rovnako to platí aj pre iné headsety, ktoré si do konzoly zapojíte pomocou jacku alebo USB. Tento týždeň sa konala prezentácia State of Play od Sony. Tentoraz ju venovali primárne hrám na PlayStation 4. Sony dokonca v predstihu upozornilo, že počas tejto prezentácie nemáme čakať žiadne veľké odhalenia ani novinky o PlayStation 5. Predstavili ale niekoľko zaujímavých noviniek. Napríklad taká hra Godfall nám v novom traileri ukázala pohľad na súbojový systém. Z neho sme sa dozvedeli, že dvojčepele sú najrychlejšou triedou zbraní. Bude aj viac agresívnejšia než ostatné triedy zbraní. Hra nebude obsahovať žiadne mikrotransakcie a pôjde o jednu z prvých next-gen hier, ktorá vyjde na PlayStation 5 a PC v tomto roku. Viac informácií z prezentácie State of Play sa dozviete ešte v rýchlych novinkách, ktoré nasledujú práve teraz.
Ikonický indie titul Braid bol potvrdený aj pre PlayStation 4. Hra bola pôvodne vydaná v auguste 2008. Populárny Temtem sa dočká portu na PlayStation 5. Hru si užijú najmä fanúšikovia Pokémonov, keďže je založená na podobnom princípe. Majiteľov PSVR poteší aj správa, že Hitman 3 bude v istej forme dostupný aj vo virtuálnej realite práve na toto zariadenie. Hra vychádza v januári 2021. V hre Valorant sa začala druhá sezóna, alebo ak chcete, druhý akt. Čaká na vás nová postava, nový herný mód a samozrejme nový Battle Pass. Microsoft tento týždeň oznámil, že ich Game Pass bude dostupný aj pre mobilné zariadenia, no vyzerá to tak, že iba pre Android. Spustenie je naplánované na 15. septembra. Štúdio Rocksteady na svojom Twitteri potvrdilo vývoj hry Suicide Squad. Viac informácií sa dozvieme počas prezentácie DC Fandom, ktorá bude 22. augusta. Na čo čítať náš herný web, keď sme vám všetko podstatné zhrnuli v tejto relácii? No predsa, aby ste sa dozvedeli ešte viac. Herný svet je neustále v pohybe a s ním aj novinky a informácie. Tie nájdete na stránke spawn.sk. Tešíme sa na vás budúci týždeň.